Hop. Dobre. Spalu nohy. 2, 3, 4. Toto není kotul. Dobre, Jakub, dobre, dobre. Ej, tak to je breakdance toto. Pripraviť sa, pozor, hop. 2, 3, 4, posledný. Dobre, stop. Čo sa stalo? Se spadol. Poď. Výborne. Tak to asi vyzerá. 2, nie na hlavu. 3, 4, guľatý chrbát. Posledný. Dobre. Poď. Brada je pri rudniku, guľatý chrbát, nemusíš na hlavu. Pripraviť sa, pozor, hop. Uj, stojka. Uj, 2, odraz sa poriadne viac. 3, 4, posledný, 5, dobre, super, kto chce ísť ešte? Poď. 1, 2, Patrik takisto. Dievčatá. Na co som si namaľovala? Či? Môžeme, obidvaja naraz. Kto bude prvý 5 mať, hej, za sebou? Pripraviť sa, pozor, hop. 2, 3, 4, poď, Patrik. Dobre, stačí, 5. Dobre, môžete ísť dole.